Respo. A ja nemám. Jo. Mám ďalej. Kamer si všimol tú hudbu. Dobre, začal som to nahrávať cez OBS. Kamo, počuješ tú hudbu? Hej, však už som nespomínal, keď 15 krát spomínaš, ako to má hudbu. Kamo, je to pekne. Započúvaj sa poriadne. OK, máš pravdu. Ty si to vypol? Prosím to dať tú Kde spomenú si? list. Kde si? Však ja žijem. Kde Ja si? neviem. Kde si? Kamo, ti to vždycky že kde som. No, idem za tebou. Kde si? Kde si? Ty si úsek. Kamo, ktorý mám dať? Build Kokot. savenúť. Kokot. Dám cool boat, hej. Ejo, bad. Počkaj, dám na ní. Right web creep. Oh, okay, with it. Jak sa stupuje nuka? Aha. Počkaj. Ejo, bad. Ejo, Čakaj. bad. Ale jak sa stupuje dopredu? No poď. Je tu máš minigán. Však nastup dovnútra. Oh yeah, baby. No poď. Rýchlo. Ja to svojím dve. OK, raz, dva, tri, jedna, palba. Pozeraj. Daj si first button. Ejo, bad. Máš? Je. Pozeraj. Však nič sa nedieje. Ja som znehybný, kámo. Ty si frajer. Ty to pak jenom používal za emoji. Prečo som si vyhľadával 69? Vieš? Prečo Hej. seš tam? Au, kámo, mne to zabíja oči. Kámo, čo tu zase kurva hráme? A prečo tu je nejaká kocka obrovská? Čo kurva? Robíš? My sme to stíhli postaviť. Ale počkaj, nepôjdeme takúto hru, jak sa to volá? Jailbreak, alebo niečo také podobné. Poďme. Čo? Hej, poď. Ideme mu dať mystery, kámo, budeme riešiť, kto je vrah. Dobre, ale to bude celkom záhada. Ja viem, preto to zapínam, Joinsa. Tam neovládol vás skutočne duch. Mňa ovláda Anna Pania Mágia. Čo to povedal? Ja ho Dobre, myslím, že kámo. teraz keby... Idem si presváču. Kámo, choď si pre sváču a nalaď si tam aj Nirvánu. Alex pridal do story. Som späť. Akurát. OK, joinujem sa, bro. Ty si sa ešte nejoinol? Čo? Ty si sa ešte nejoinol. Nope. Začni ma späť. Kamo, pozri. Joj, zabij sa, ty kokot. A späť tiež ma. Nope,
Neviem, jak sa... Aha, spectate me. Pozri. Ha? Pekne ma. Aha. Pozri. Ty si vrah. Čak ťa zabije šerif. Dobre, krutko, boj. A prečo si vybral byť vrahom? Ja som taký narodenia. Jak sa hodí ten nož? Prečo si vybral byť Dramon? To je mi jedno, ja som odderodná. Ty máš teraz za úlohu vyvrátiť všetkých. Čiže, Ty si Zabijem. strašne agresívny boj. ano, už viem, jak sa cíti vrah. Ja som môj terorist. A ty si úplne, že inocent. Zapustíš mi za moje hriechy. Samko. Bodaj by si sa neural. Braško, bro, bol som si robiť meso. Ty nemáš ani duru doma. Urobil som si meso, bral celkom burger. No ja som hovoril, že ty si úplne inocent a som úplne mŕtvy. Hej, to som počul. To bola celkom pík háška, nechceš si ju dať do biela na Instagrame? Dám si za chvíľku. Oni počkaj, nedám posledného kokota, ktorý sa nechce tam. Dúfam, že mu zdechne mama. No však kde je? Ja som sa preplnil. Tu je ten kokot. Konečne s jebom. To bol nejaký anime kokot? Hej, bol to Dúfam, ten. že mu zdechne mama. Čo? Teraz som mu zabil ľudí. Nevidíš. Pozraj, čo mám za peta. Ukáž. To nie je ten tvoj mŕtvý pes. Je mŕtvý, ty kokot. Dobre. Pýtajú sa ťa organistri. Ja mám teraz super nože. Ukáž, aký nož máš. Wait a minute, počkaj. OK. Začína saga. Aha, OK, to som teda. innocent. A ja som innocent. Nie, Naga, ty si vrah, kámo. Nie som. Ty sa úplne prezradil. Ale... Zabil som mu mamu. Oho. Zabil som už vám všetkým mamu. Oho. Malý či čo? Ahoj. Ahoj. Zabijem ho. Kto ma zajebal? Kamu, teba zabil vraj. A však ty nie si vrah. Ja nesom vrah. OK. Ja mám iba rolu vraha, ale nesom. Ty máš iba tú. Ja som turista, ty si. Jo, bad. Oj, kokot. Som zabil vraha. Myslím vrah náhodou ty. Nie. Že ja fakt nie som vrah.
bol si vrah, prečo si mi klamal? Som to nevedel. Ja som to fakt nevedel. Však ty kokos, ty ma musel zabiť, jak si to ne... Čo? Že ty kokos si ma musel zabiť. Aj, musel. Jak sa to nemohol vedieť, keď si ma zabil. Čo? Jak si nemohol vedieť to, že si vrah, keď si ma zabil, ty kokos. Lebo ty si mi proste zavadzal, som myslel, že som ťa iba strkol na zem. To sa nedá, ne? Kamo, to chcem robiť aj v škole, akže in real life, že proste takto budem zabíjať ľudí. To by bolo smiešné. Veď tu je pištolník, preto... On ma chce zabiť pištolník. Ty si zase vrah? Nie. To Prečo vidím si vrah. vrah? Nie som vrah. Čo si? Takému, prečo ma chce pištolník zabiť? Ja nie... Reálne nie som vrah. Ale počkaj. Niekto zabil pištolníka. To si bol ty. Nie, to je zase pištolník, to zabil. Som pištolník. Debil, ja som ho zabil rodinu. OK, máme, som tu. Nemajú máme. Ty si zase vrah? Nie som vrah. Ja som ten zavraždil. Čo? Ja som to zavraždil. Ako preboha? No. Teraz vieš, že záhadu. Kto ma zabil? Ja ti som umrel? Pozri, FCP 503 to dá. Ty žiješ? Jasné. Tak prečo si predtým kričal, že pomoc? Kedy som kričal, že pomoc? No proste, že po tebe vrah ide. Ja som kričal, že ty si vrah. A išiel som po tebe? Neviem. Tak potom asi nesom vrah. Toto je vrah. Do šláka. Máte vraha? Utekaj pri vrahu. Do šláka. Do šláka pitlového. Pozri. Čo bude? Kámo, prečo keď si ho videl, že pozri tam je vrah, tak si začal robiť, o nie, tam je vrah, o nie. O nie, on ma zabije, do šlaka zabije. Prečo si to... Kámo, my sme fakt boli jak, ty z filmu. Jaký z filmu? No, že vieš, že vždycky, keď je tam vrah, už sa to nechce hovoriť. Čo? MMA 2002. Kamo, rozmýšľam, či nepojeme FNAF v Robloxe. No, to je na začiatku sa. Čo? Sa tu pozri. Ty sa tu posegeš? Aj. OK, bet. Kámo, už to chcem. No, stále kroky. Potom to by som išiel Zombie Story. Pamätáš si ju Zombie Stories? Alebo Zombie Attack. Zombie Attack, hej, ale čo je Zombie Story? Ja ti to ukážem, to sú také príbehy. Ja viem, čo myslíš. Vieš toto, čo si bol ten špeciálny vojak. Dobre, kámo, ty už si to vypočúvaš. Čo? Nič. Idem zavolať Viktórii. To kto dal taký S? Ja som to bol.
OK. Čo? Prepačte. Čo? Jak si ukončil tú hru za 5 sekúnd? Kámo, povedz. Kámo, ja som začal chodiť, on ma prenasledoval, som skočil, ma prenasledoval, tak som ho proste zabil. Neviem, prečo som ho zabil, kámo, len za to, že chodil. Mi to prišlo sú. Kamera by som mu tak teraz najebal. A povedí, to tam. Že čo? Idem ho zabíjať. Ja som innocent. Ja som innocent. Ja. Keď to zase bude ten Tommy Oli. Keď vyťahni na chvíľku ten nož. Tomu zabijem ťa, keď... Ja, nie si ty. Čo to kurva? Ukončil naše životy, ja som sa mal prepáč. Ale ty si nás zabil. Jak si nás zabil oboch? Ja som to zbránil. Ale jak si nás zabil oboch? Že keď zomrieš ty, tak zomrem aj ja. Aha. OK. Ale vlastne som ťa zabil. Dobre vedieť. A prečo, keď si zomrel, tak si tak pol minúty nič nerozprával, že prečo si nás zabil? Som vlastne vás sklamaný. Tam jak je slabý. Ja až celé to nahrávam, takže budeme to mať uložené. Ktorý? Teraz som To si je to počuť všimol. zvuk. Že čo? A máš zapnutý aspoň hlasne, že sa budeme povedať. Nie, A budeme... ja mám nové nahrávanie obrazovky, ja dám hlas. A dúfam, že si na filmovej škole budú pýtať celé tvoje USBčko. Že čo tam máš Dúfam. nahrať a uvidia tam toto. Ja im to pošlo. Ja som primutý, kámo. Ja viem, už som to hovoril už taký mesiac v kuse, kámo. Hej. A ty Nie. si? Na dopravnú čiaku. No nakoniec idem na železničnú. Je fakt. No asi. Nejak náhoda? Čo? Na železničnú? Hej. A prečo? Odkedy? Však si hovoríš dopravnú. Kámo, nejdem na železničnú, len kámo, prečo by som si išiel na železničnú, keď už si nemôžem ani zmeniť tie outfity. Kámo, tak ja som sa zlákol na železničnej, mám kamarátov. A sú to dobrí kamaráti? Hej. Však tam chodia aj s sebou. Aké sebo? Však Jaj, jebo? hele. Sebo, hele, brat, tak to je. Taký mega frajer. Už nie je skinhead. Sebo? Hej. Nie je už Tommy, skinhead. Tommy Tommy, hele. hele? Tommy hele. Tak povedz, že Tommy, hele, alebo Sebo, kam povieš dve mena. Tak on sa volá Tomáš Sebastian Helebrant, ty kokot. Prečo voláš Toby? Tommy. Si vrah! Si vrah! Ty si vrah! Ty si vrah! Ty vrah! Ty si... Haha, kokotka. Celkom som ťa zmastil, čo? Čo som keď... Nice to see you. Bolo musím. Nice to see you. Ideme hrať gry. Hell yeah. V Robloxe, tak to vidí. Ale počkaj, ja som dohral obed. I hear you. Mal som jedného. A počkej, ideme 99 noci toto. To mi príde, keby som mal. 99 noci v lese. Ešte nie. Tak potom tu máme ešte. Tam akože, mne to nemám akorát, aby som sa prstil. Čo? Ja, Tebe moja mama platí, aby si sa prstil.
Hm, Čo, kurva? Čo? Tebe moja mama platí, aby si prstil. Ne, neplatí, kámo, skade to máš. Čo teraz si to povedal? Hej, dobre. Teraz si to povedal. A to je real? Kámo, mám takú maličkú spomienku, že som to povedal, ale nechcem tomu veriť, že je to real. Je to real. A počkaj, čo si mal povedať? Počkaj, ja si môžem spomenúť. Čo som Ja povedal? Ja som sa udrel. Je niečo s tvojou mamou, som to hovoril. Hej, na čo s mojou mamou, A kam, s že jej platíš, keď si prstí. Jaj, víš o tom, že tvoja mama ví na to, že si prstí? Čo? Nie, počkaj, to som nepovedal. Počkaj, ale to si fakt nepovedal. Kto to povedal? Je to ešte niekto hovorí? Počkaj, ja sa pozriem, ale ja sa bojím pozrieť, čo to je makinko. Aha, dobre, není, my sme tu. A počkaj, prečo mám na profilke, že Pablo? Ale to je, ja mám to v profilku na Discorde. Nie, keď sme začali volať, ty si tam nemal. Čo? Čo? Čo si povedal? Čo si povedal? Kámo, jebe ti. Počuj, čo si povedal? Kámo, som ticho. Čo si povedal? Ale však ty sa ma spýtal na moju Pablo profilovku. Nie, ty si iba povedal, že si mám na Pabla na profilovke. Čo? Však ty si sa na ňu čo spýtal. Nie, ty si iba proste povedal, že prečo mám Pabla na profilovke? A počkaj, toto s tvojou mamou bolo real? Však to bol s tvojou mamou. Aha, ale to sme sa reálne rozprávali, hej. OK, dobre vedieť. Pozri si to obraz video, lebo ja teraz neviem, či sme sa tak rozprávali, alebo sme si to... Kámo, sa to nechce vypínať. Ale počkaj. rozprávali sme sa, ne? Lebo mám taký pocit... Ticho. Počkaj, ja som našiel úplne takú starú skupinu na Discorde, že Teo, Guašova, Party a Pablo Aquila. Prečo sa volám Pablo Aquila? Na nejakom úplne random starom serveri. A nie, to ty sa tak voláš. Pablo Aquila z Groot. To ty sa tak voláš, že sa tak volám ja? Čaute. Ja neviem, však to je žuvák. Čo hovorím, ten mobil za to. Kamo, pozri sa, čo som napísal do skupiny. Ahoj. Ahoj, som to ja. Vlastne. Volaj do tej skupiny. Kamo, myslíš si, že to vás tak sa dodvíde? No, dúfam, že si nezmení profilovku tak 4 roky. Kamo, to je strašná profilovka. To ja mám pocit, že tomu tam nastavil OKD. Kamo. Bolo to ani smiešne, prečo som to tak A prečo má Teo profilovku, že to? Lebo začína na ten. Jaj. Nikto, kamo, jak zmizli. Nie, Vysočím to stále snad. Kamo. Počuješ ma? No. A pohode? Tam teraz ja si pri tebe tu Vysočím. Kamo, ne, ale nesekám sa ti? Ne. OK. To je čudné. Poďme Roblox. Ale kamo, fest dlho som nehral už to. Asi tak. Je čo? Že dlho som nehral Roblox. Same. Prečo sme to vlastne? My sme Počkaj, chceli hrať. Marek. No. Vieš si nastaviť toto overenie veku? Lebo to potom môžeme hrať takú hru, že čo sa z voice chat. To som hral s kamošom a to je strašne sranda sa tam s nimi rozprávať.
Či robia jak overenie veku na Robloxe. No, ja neviem. Ja. Ja som to tak zrobil, že cez mobil, cez moju fotku. Že cez moju fotku a oni mi odhadli age. Kamarov zase druhý. To bude na dlho. Dobre. Kámo, poďme hrať hry, čo som vytvoril ja na Robloxe. Toto som vytvoril v 2021. Si na to pripravený? Johnny sa na mňa. Johnny. Kurva. Počúvaj. Johnny sa na mňa. Ale máš to vypnuté. Dá. Ja sa to neviem pripojiť. Jak nevieš? Nemám permission. Ja. Neviem vlastne kazďak. Aha. Ktoré z toho je pravda. Sa teraz rozplačem. Ty ideš polievku kam? Ne. Ja tam počujem, že máš polievku. Hell yeah. Vidíš? Snoop Doggový som chcel zavolať. Okay, bet. Tak to znovu do funk? Ja jebať babe. A ja dám. Kámo, toto bude tak po dlhom čase. A počkaj, poďme volať cez Instagram, cez mobku, že tam ti máme. A mne sa nechce cez mobil, alebo bet. Poď.
Kamo, vieš čo rozmýšľam, že ja idem na OMTV. Kamo, ty si honíš? Kamo, ja si idem na OMTV. To bude pík. Poď so mnou. Možno sa stretneme, poď na OMTV.